so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechytí. Jo. Je kto ten? Je mu jedno, že na červenú. No to nie je po stredku. Stieraš má prestávku. Ara more. Čo to tu je suseda? Čo to tu je suseda? Jezus, to piči! Obež! Zadarmo nejaké mililitre. Už som tankoval. Aha. Dovi. Budete tankovať? To ja by som rád ešte viacej natankoval, ale to pri takej cene. Si radšej pojem doma na Maďare natankovať. Vyložím nohy. More, jak na Harlejke idem teraz. Koniec asi nemá tu vedľa. Nenapadný. Ešte, že mám ten vejzik. Ej. To co? Som preradil? Ej, ha. Tu brzda nič. To? Koľko ide? 40.
Aha. Ty co robíš? Normálny. No, urob si to. No, vybrzdu, hej, idiot. Čo, došla voda vo strekováčoch, či čo? Oh yeah.